Od mladosti ma zaujímala psychika, psychológia a ľudské príbehy, no cesta ma zaviala k ekonómii, ktorej som sa venovala. Pred viacerými rokmi ma zaujala téma sebarozvoja, čiže zjednodušene povedané, ako si pomôcť žiť šťastný život, čiže cítiť sa dobre. Ako som sa zoznamovala s takýmito možnosťami a naozaj sa postupne cítila lepšie a objavovala predtým netušené možnosti, prišla ku mne túžba pomôcť tým aj iným ľuďom. Coaching mi prišiel ako dobrá forma práve takejto pomoci, tak som googlila možnosti a našla Logos Akadémiu, kde sa práve dalo na takýto kurz prihlásiť, tak som neváhala. No a dnes môžem povedať nielen, že neľutujem, ale že som za to vďačná doslova. Lektorky Mirka a Zuzka sú skvelé, výborne sa doplňajú, empaticky nám odovzdávajú veľké množstvo užitočných informácií. Coaching nie je o tom, že ako coach pomôžem niekomu druhému, ale vhľady koučovaného obohacujú aj mňa ako kouča. Je to niečo, na čo sa nedá mať manuál a pripraviť sa. Je to o počúvaní, nácitení a následnej symbióze a vzájomnom obohacovaní sa.